V nedeľu 25. marca privítali muži basketbalového klubu na domácej palubovke družstvo Prešova. Družstvo PU Prešov Iskra Svit B bolo pred zápasom na 3. mieste tabulky o 7. až 11. miesto s bilanciou 5 zápasov, 2 výhry a 3 prehry. Žiar bol na poslednom mieste s bilanciou 4 zápasy, 1 výhra a 3 prehry. Prvé body v zápase zaznamenal Vrtík a domáci sa dostali do vedenia. Priebeh štvrtiny bol veľmi vyrovnaný a súperi sa striedali vo vedení. V závere však basketbalisti Prešova strhli vedenie na svoju stranu a prvú štvrtinu vyhrali 25-21. Aj druhá štvrtina bola veľmi vyrovnaná. Najprv boli vo vedení hostia, domáci hráči sa však dotiahli a dokázali aj vyrovnať. Dve minúty do konca polčasu sa dokonca dostali do vedenia 40-39. Ich vedenie však trvalo len do ďalšieho útoku Prešova. Hostia následne unikli na pár bodov, ale v posledných sekundách prvého polčasu sa domáci dostali na priateľný rozdiel 5 bodov 45-50. Aj v druhom polčase sa hral atraktívny basketbal. Po trojke Vrtíka sa Žiar opäť dostal do vedenia 56-55. Ďalšie dva body pridal o chvíľu Oravec. Hneď na to sa však vyfauloval náš dovtedy najlepší hráč Vrtík, čo dokázali hostia využiť a opäť sa vrátili do vedenia. Tretiu štvrtinu vyhral napokon Prešov 26-18 a po troch častiach viedol už o 13 bodov 76-63. V poslednej štvrtine sa domáci nevzdávali a bojovali. A keď vyhrali poslednú časť hry 27-25, celkovo zvíťazilo družstvo PU Prešov Iskra Svit 101-90. Prišli sme si sem po víťazstvu a som veľmi rád, že sa nám to podarilo. Myslím, že sme v pravom momente ten zápas zlomili v náš prospech. V tej tretej štvrtine sme si vybudovali rozhodujúci náskok, aj keď naozaj mohutný finiš domácich nám trošku urobil problémy, ale myslím, že sme to zvládli tak, ako sme chceli. Myslím si, že sme videli celkom dobrý prvoligový zápas na slušnej úrovni. Myslím, že to bol veľmi dobrý útočný basketbal na obidvoch stranách. Z našej strany sme odohrali niekoľko dobrých kombinácií, zahrali si všetci hráči. Strelecky sme, myslím, že dali 90 bodov, čo je veľmi dobré, ale doma sme dostali 101 a to rozhodlo. Neubránili sme kľúčových strelcov hostujúceho družstva, ktorí už takisto nastupujú aj v extraligovom týme Svitu, ale ja som v podstate spokojný s tým, že dalo sa na ten basketbal pozerať. Kľúčovým momentom bolo, keď sa nám v tretej štvrtine vyfauloval Maroš Vrtík. Tam sme stratili koncentráciu, dostali sme, super nám odbehol na 10 bodov a bohužiaľ sme sa nedokázali vrátiť a vlastne aj ešte v závere sme trošku bojovali o výsledok, ale nakoniec to skončilo tými rozdielom tých 10 bodov, ktoré sme stratili práve v tej tretej štvrtine. Najviac bodov za Žiar dali Obert 22, Vrtík 20, Fabri 13 a Dolník 10.